Zdravím vás, priatelia, som Tibor Zivčák a riadím Centrum pre deti a rodiny Kolárovo. Pozdravujem všetkých kolegyne a kolegov, riaditeľov Centier pre deti a rodiny, organizátorov, partnerov, ako aj všetkých účastníkov projektu Pohára Karola Poláka. Keď hrám dobrý zápas, to je najlepšie, lebo tedy sa odreagujem, všetky zlé myšlenky odídu zo mňa a je to celkom dobrý pocit. Deti umiestňované do centier sú často v problematickom veku, vychovávané ulicou, ktoré ťažko motivovať spolupráci. Povedané futbalovou terminológiou, každé dieťa kope samo za seba. Je fantastické vidieť, ako počas tréningov pracujú na svojej disciplíne, získávajú motiváciu a učia sa spolupracovať a rešpektovať trénerov ako svoje blízke osoby. Naše deti, ktoré by za iných okolností fajčili za rohom po škole, obetujú svoj voľný čas futbalovým tréningom. Odmietajú cigarety, lebo sa boja zhoršenia svojej kondičky, namiesto toho sledujú futbalové zápasy v telke a učia sa novým futbalovým trikom. Aj vďaka súťaži o Pohár Karola Poláka pozitívne vnímajú úspechy našich futbalistov, iných športovcov, ako aj svoje vlastné úspechy. No a my im v tom pomáhame a budeme ich vždy podporovať. Tak svoju kariéru vidím tak, že by sa to mohlo zlepšiť a možno by som bol dobre platený hráč, ako bol mal. Dovolte mi na záver zapriať všetkým účastníkom, podporovateľom a partnerom projektu krásne vianočné sviatky a šťastný nový rok a verím, že sa na jar opäť stretneme.